Takže čaute, moje meno je Mirec a vás vítam pri dnešnom videjku. Dneska je to také videjko, kde sa vás chce spýtať, že aké hry by som mal natáčať, či už na mobile alebo na PlayStation 3. Takže dole do komentárov mi prosím vás napíšte, aké hry chcete, aby som natáčal. No a dole do popisku vám dám môj druhý kanál, kde som aj s mojím kamošom, tuto so Zdenom. A tam spolu natáčame tiež hry. A tam sme natočili tiež takéto podobné videjko. Takže dole do komentáru mi prosím vás napíšte, aké hry by ste chceli, aby som si zahral. Či už Minecraft pre deti. Nechcem urážať deti. Či už Minecraft na mobil, na PlayStation 3, alebo proste nejaké také hry by som chcel natáčať, ale hlavne vy mi povedzte, aké hry mám natáčať. Takže toto by bolo pre dnešné videjko všetko. Lúči sa s vami Mirec a majte sa, pán... Ne, to má už exploited, takže majte sa, super.